Dámy a páni, prichádza Ibrahim Majga. Ibi, vitaj! Vitaj, no tak toto bola slavná pesnička v tvojom podaní, nie? To z hora. Čo z hora? To není moja šikovnosť, to len prišlo z hora. To taká náhoda. No, to je náhoda proste. To taká náhoda. To je náhoda, táto pieseň bude tu 200-300 rokov, ako my tu nebudeme. Aj tu bola 200-300 rokov, kým si ju ty nezačal spievať. Ja viem. Bola to celkom pekná pesnička. Áno, tak bola úžasná náhoda, no. Prosím ťa pekne, ale nespomínajme, určite každého zaujíma, čo máš nové, lebo predsa len už tak často nie si na Slovensku, alebo aspoň mne sa to tak zdá. Takže čo máš nové? Manželku máš novú, nie? Manželka. Vieš, ak sa volá moja manželka? Ako? Iná. Iná? No ja keď poviem niekomu, že mám inú, Bože, či už máš inú? Takže ja mám stále inú. Ja ti máš proste, stále inú? Ja mám stále inú. Ona sa volá, že iná. Ja proste akože, že to tak je. A ináč ako je pôvodne, to je Fatumata, Fatima. Ináč svokra sa volá Fatima. Mama sa volá Fatima. Žena sa volá Fatima. Serka sa volá Fatima. Same Fatimi? No, ty same, si Omar, počuješ. No. Druhého mám Umara. Ja, Umar? Umar, to mám chlapca. To skoro ako Omar. Hej. No. A ja som slúbil Trenčanom, že vlastne, že keď prídu sem na Slovensku, že pôjdem ju pokrstiť hentam na tom hrade, kde kráľoval vlastne, že Umara Fatima. Tam ich pôjdeš pokrstiť? No tak, prečo nie? Prosím ťa, ale čo si ty hovoril, že aj svokru máš? Aj svokru. Počuješ, to v Afrike sú svokry. Počkaj, poviem ti taký dobrý vtip. Ja mám strašne rád slovenské vtipy, lebo na svokru, tu na Slovensku, tak naozaj nedal dopustiť na svokru. Tak jeden chlapík drží svokru takto na balkóne na 8. poschodí, to poznáš. Hovorí, že iní by ťa zabili, ale ja ťa pustím. Ja mám to jednoduché so svokrou. Nie? Teraz už som veril, už teraz, keď som sa oženil aj ja, keď mám tú svokru, tak som veril vlastne, že prečo ľudia nemusia svokru naozaj. Fakt? A preto sa hovorí, že netreba mať šťastie len na ženu, ale treba mať šťastie naozaj na svokru. No. Tam u vás v Mali teda je ale mnohoženstvo, nie? No je mnohoženstvo, no. Dá vidíš alebo čo? Nie, no tak... tak vieš. U nás to máš zase dobré, lebo môžeš mať len jednu svokru, vieš? Tým to, pádom, no, nie? No áno, tam ich má niekoľko, tak... Tam ich môžeš mať niekoľko, preto sa pýtam. Tak povedeče, máme mnohoženstvo. No a? Môj nebohý tatino mal dve ženy. Dve iba? Tri, ale treťa bola neboha už, keď už si zobrať ďalšie dve. A poviem ti, že to není len mať dve ženy, pane. Treba sa o to postarať, lebo no. Ty musíš šatiť, živiť, liečiť, všetko komplet proste, že mm-hmm. Asi zober, že keď každá z nich má po 9-10 detí starý, tak to už štátča musí dotovať pomaly. No to áno. A koľko môžete mať žien? No tak oficiálne 4. Oficiálne. Oficiálne 4, no však aj vy tu môžete mať neoficiálne, koľko chcete. Tak. No áno. No. Takže a ty plánuješ teda také niečo, či? Ja som povedal, že nie, že pokiaľ budeš dobrou žienkou, budeš poslúchať, tak nehrozí, že by som sa zvolal druhú ženu. Ale keď nebudeš počúvať, tak potom sa mi nečuduje. Mm-hmm. Lebo vieš, že tu mám tieto možnosti v Mali a môžem, a vieš, mladé dievčatá stále... Tam neukazujú veľmi, to nie. Nie, tam nie. Tak mladé dievčatá stále po mne kúkajú a tak ja povedal, ale ona mi na to povedala. Tu či v Mali po tebe kúkajú mladé dievčatá? Všade, pane, všade. A ona mi povede, no prosím ťa, dobre, keď už má prísť ku tomu, no. Môžeš mi dovoliť, aby som ti ja vybral tú druhú? Vybrala tú ona druhú. Bude vyberať? Povedala, že áno, či môžem... Určite nejakú škaredu ti vybere, neschvál, či? Škaredu. Škaredu. No to nech si ma nepraje. To my muži, my si to odnesieme doma, jednoducho. No lebo chudáček nám to, no. Patrične. Môj brat mi povedal, mladšího povedal, že vlastne, že keď máš jednu ženu, tak ťa kontroluje stále. Ale keď máš dve, oni sa kontrolujú navzájom, ti máš pokoj.
Tak to je to vymyslené. Takže ja neviem, či by som sa do toho hrnul teraz momentálne, ale... Tak... Takže nemáš plány to začal. Jedna žena, jeden problém, dve ženy, dve problémy proste. Ako je proste, že sme chlapi... Ako sa hovorí, vieš, že jedna je málo, dve sú veľa. No, tak to je veľmi veľa, teda to ti poviem. Počkaj, ale to mi povedz, že tá tvoja žena, no ona je mladšia od teba dosť, nie? No však, poďte, ma však hovoria, že som pedofil, ja hovorím, že nie, ja som len nedočka, vidíte? Koľko má ona rokov? Teraz už. No, ale iná mala teda 31. 24 rokov. Závidíš, čo? Závidíš? Nie, počítam. Ale počítam, ale tak naozaj, ako je medzi nami 30 rokov rozdiel, skutočne, ale tak ja sa čudujem jej, že vlastne, že prečo si mňa vybrala ona. No, ja tiež, no a prečo teda? Prvý, však to prečo? No? Počkaj ma, však ja som za celé tie roky, však ja som prežil viac rokov tu na Slovensku, no, ako mali. No. Ale ja som tu mal aj priateľky, aj frajerky, som sa snažil naozaj mať Slovenku ženu, naozaj, keď už tu žijem, no tak. Toľko, hovorím, že vlastne, že tak si zoberiem Slovenku nejakú, nie? No prečo to nedopadlo vlastne? Ale počkaj ma, som sa snažil, počkaj ma, som mal jednu frajerku, dve, tri, počkaj ma, všetky úplne. Každá bola so mnou rok a pol, dva, a najdlhšie bola Natália, ktorá vlastne 5 rokov bola so mnou, mm-hmm. Ale vždy sa odobrali, potom išli, potom, ja neviem, čím to je, tak oni, potom tie baby stále hľadajú niečo lepšie a lepšie. Ja hovorím, že lepšie neexistuje. Lebo ja mám niečo, čo toho druhého nemá, a on takisto má niečo, čo ja nemám, tak nikdy... No tak to by som moc nezabradal. Nie. Poďme mi ďalej o tejto témy. Čo? A prosím ťa... A chceš počuť prečo? Nie. Ja ti poviem, a... Keď som sa narodil, tak sa ma pán Boh opýtal. Čo sa ťa... Pán Boh sa ma opýtal, ano? Či chce ma vynikajúci pamäť, alebo veľkého vtáka. Ale ty vieš, že ja si nepamätám, čo som si vybral. Niečo ti poviem teraz, vieš prečo, ale nie, ale iné niečo už povedz, prosím ťa. Nie, počkaj, počkaj ma. Takého hosta si si vybral, tak to máš. No, že... Počkaj ma. Opýtal sa ma kamoš, ktorý je normálny Slovák, povede, Ibi, tak to je nejaký mýtus, jo, to není pravda, že to, čo sa o vás tvrdí, že vy máte veľký ja, že toto hovorím, vieš. Ja ti poviem, ty vieš, prečo my Černoši sme viac obdarení ako vy bieli? Lebo vy, keď sa narodíte, čak nevám... Počúvaj, iné, že ja ťa prvé, poď hentie dve, ak počúvajú. Áno, to je dobré. To keby ste videli tie oči, no, hovor ďalej. A že vy bieli, keď sa narodíte, hnevám šupnú plienku. A ten chudáčik je tam pokrčený, nedýcha, nemá priestor a tak ďalej, počúvaj ma. A my nemáme plienky, ono to visí, naťahuje sa, celý život tak podľa. A čo to si čakal? No. Čo by sme tak... Vrátil by som sa na to Slovensko, predsa len, že... No, lebo že ja som minule vlastne si uvedomil, že ty si Slovák. Ty máš máme slovenské občianstvo. No tak, ja som bol aj kandidátom do Európskeho parlamentu. No, vedeš, čo aj toto. Zástupca Slovenska. Ty sa smieš, vieš, aký šok by oni z toho mali, keby som tam bol? No ešte, že to si z mali, no. Poďte ma, keď doteraz tvrdili, že nevedia, kde je Slovensko, tak všetci... Všetci by si to hľadali na mape. Nevedeli. Len v inom kontinente by to hľadali. Nevedeli, nie? Oni povedali, to není možné, tak oni sú tam černí na tom Slovensku, alebo sú bieli. No? Ja hovorím, není všetko tak černé, ak sa zdá. Áno. Počúvame, no ale poďme k tej tvojej tomu pôsobení tu na Slovensku, vlastne v tej televízii, vo filmoch a tak. A tá manželka tvoja, ona videla niečo? Že ona vedela, že ty si ako showman a herec a tanečník? Tak nie je to môj štýl, aby som sa pochválil. Ja hovorím, že čo je dobré, to sa pochválí samo. Povedal som. A tak vlastne, že mňa prezentovali ako i miestnej televízii tam v Mali. Tak natočili nomenom mňa dokument, kde náš krajan, ako je vlastne, že v Európe, na Slovensku, tak je slavný. Takto vlastne, že vtedy mali poznať Slovensko, kde vlastne, kde sa nachádza Slovensko. Ty si reklama na Slovensko v Mali. No tak áno, tak ide o to vlastne, že keď ma prezentovali v televízii, no. A už potom už zle, potom ľudia si pýtajú do mňa peniaze, kade len chodím a tak. Vieš, ako je tým automaticky proste, ako si pre nich taký bohatý jednoducho, že máš peniaze a tak ďalej. Mm-hmm. Ale čak je to aj naopak vlastne, že keď príde na Slovensku, ako je malický úradníci, ako je na pán veľvyslanec, keď sem prišiel, bol u pána prezidenta, tak
keď už všetky formality robí, tak sa ho pýta pán prezident, že vlastne... Náš, hej? Áno, náš, ano. Na slovenský, že... A vy poznáte Ibrahima Majgu? Akože Ibrahim Majga? To ešte predtým, ako natočilo mňa. To bolo po fontáne. Nie, že podľa mňa... Že Ibrahim Majga, však to je náš veľký zabávač tu na Slovensku. V podstate, že on je tuším od vás z Mali. A keď bol u pána premiéra, takisto... Tak, no to isté povedal. Takisto sa opýtali, že či ma pozná. A potom zohnal na mňa číslo a zavolal mi tu na Slovensku, že... Haló, mesie Ibrahim Majga? Mě vy budet kivu, že... Kto ste? Všetci sa ma na vás pýtajú. On že nie, nič iné, taký obyčajný malický občan, ktorý vám tu robí reklamu. Som len predĺžená ruka, ako je ambasády tu na Slovensku. Lebo každý jeden Černok, ktorý funguje v Európe, je v podstate veľvyslanec. Lebo tak ako sa jeden Ibrahim, alebo neviem, akože Fero Taraba z Afriky chová tu na Slovensku, tak ostatní kúkajú, že vlastne takto, aha, takto sú Černoši. A preto my si nemôžeme dovoliť tu na prešlapy jednoducho. Tí blbci, ktorí vlastne sem idú a robia somariny, tak ja by som ich všetky dal vykastrovať a vykúznosť. Lebo robia zle všetkým, ako je celému národu, hej, tam na druhej strane, povedme si to na rovinu. Jednoducho, aj ty, keď pôjdeš do Mali ako Slovák, mal by si sa chovať slušne. Budem sa. Aby Maličania si mysleli, že áno, Slováci sú slušní ľudia, sú dobrí a tak ďalej. Ale keď budeš robiť somariny... Nebudem. No, tak potom... Kedy ideme? Celý Mali, počujem. To je preto sa boja Nigeričanov na Slovensku z Gany, lebo vlastne, že robia zlé veci, vieš, tak je to. Prosím ťa pekne, no vieš čo, boli tu vtipy, len hovorím, že to asi nepoužiteľné, tak skúsme také, lebo vtipy sú rôzne, vieš, sú o cigáňoch, o škótoch, o Vietnamcoch. Sú vtipy aj o Černochoch? Niekoľko, strašne veľa, no samozrejme, ani tie nie sú slušné. A nejaký musí byť slušný, no. Dobre. Ináč sa hovorí, že buď sú neslušné vtipy, alebo zlé vtipy, to poznáš? Ale tak sú aj slušné, sú dobré vtipy. Dobre, poznám no. také úplne, že ja mám strašne rád také morbidné vtipy, ktorý... Áno, však tým sme vlastne začali dnes. Ináč, viete, čo je hypochonder? Áno, vieme. Zomrel. A viete, čo máte na hrobe napísané? Ja som vám to hovoril. Takže... A ten hypochonder bol Černoch. Nebol Černoch. No som sa pýtal na černoské vtipy, nie? Nie, tak idem povedať ako o Černochu, to vlastne, aby to nebolo všetko len na teba. No a... A si zober, že vlastne, že horelo v paneláku, v podstate, že veľký požiar, vlastne požiarníci prišli, oni mal tie rebríčky, strašne dlhé, v podstate, že a mal takéto veľké plakty, ktoré by, v prípade, že by niekto skočil, tak by ho zachytil, nie? Tak Jožko a Janko tam stoja s tou plaktou, vlastne, že povedal, že no, tak pustia, sme pripravení, tak môže ísť, ako je letel, úplne, že zachytali, úplne, že féra, dobre si v poriadku, dole. A ďalší letí, tak zachytal zase úplne, že perfektne, úplne, a zrazu letí Černoch. Pane, letí Černoch, zachytia, Janko povedal, čo je pre Boha. A Černoška letí. A to zachytia, povedal. Janko, či zhorete, si tam nechajte. A poznáte, ako príde Černoch a má na plecie papagaja. To určite niektorí z vás úplne... Krásny papagaj v farem, úplne, že príde ku baru, úplne, že barman kúka povedí. Ježiš, ten je krásny, odkiaľ ho máte? Papagaj, že z Afriky, ale i tam je. A ja poznám jeden. No, ideš. Môžem povedať? No, ideš. Že ide Černoch po prechode prechodcov ano. A hovorí. Vidia ma, nevidia ma, vidia ma, nevidia ma, vidia ma. Ibi, tak ja myslím, že by sme mohli ukončiť dobre, túto rozprávu. So mnou sa to nedá, nie? Nedá sa, nie, dobre, ano, to bolo jasné. Želáme ti veľa ešte úspechov na Slovensku. Ďakujem, a v Mali tiež nech sa ti darí. Ďakujem, s tou druhou ženou to si rozmyslí. Asi do toho nepôjdem, pane. Asi do toho nepôjdeš, keď tak neoficiálne. Ibi Majga!